Milí diváci, je mi potešením, že sa k vám môžem prihovoriť práve dnes, keď je prvá adventná nedeľa. Vonku je ešte jesenné počasie, chladné, ale zima už klope na dvere. V obchodoch sme si už všimli zimnú vianočnú výzdobu. Televízie sú plné vianočných reklám. A kto vie, ako budú kvôli koronavírusu vyzerať Vianoce tohto roku. Ale to všetko až o mesiac. Teraz je prvý adventný deň. U nás v štúdiu je toho dôkazom aj prvá adventná sviečka, ktorá je už zapálená a o chvíľočku odštartuje aj prvý príspevok. K zimným večerom, keď možno najradšej sedíme v teple domova, patrí aj dobrý film, ktorý si môžeme pozrieť všetci spolu, celá rodinka. A aby sme vykúzlili ešte krajšiu, útulnejšiu atmosféru, môžeme si k filmu pripraviť domáce pukance, teda popcorn, alebo ako sa v Pazove povie, kokice. Menšie deti veľmi radi asistujú pri príprave pukancov, keď sa olej rozpáli a pod pokrievkou sa žlté zrná kukurice premieňajú na bielu pochúťku. Kukurica, to je aj téma následujúceho príspevku. Varená alebo pečená, či radšej ako pukance alebo šušťovníky. Sú to iba niektoré zo spôsobov podávania či využívania kukurice v ľudskej výžive. Práve s cieľom poukázať na použitie kukurice a produkty z nej, členky Združenia pazovských žien Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka a miestneho odboru Matice slovenskej Stará Pazova usporiadali dielňu v rámci projektu Asociácie slovenských spolkov žien, a ktorý podporil pokrajinský sekretariát pre vzdelávanie. Realizuje sa vo všetkých regiónoch a nebyť korony, pripojili by sa im aj ženy z Dobanov Viec a Lugu. Projekt je zameraný na edukáciu a družbu žien z Vojvodiny, ktoré si spomínajú na to, že sa bylina so zlatým zrnom tradične pestuje na týchto priestoroch od druhej polovice 18. storočia. To je vlastne obilnina, ktorá sa pestuje tu na Srieme a vôbec v rovine. A kukuricu sme používalo sa voľakedy aj v domácnosti, vo výžive ľudskej a taktiež aj pre krmi, ako krmivo pre statok však. Ale dosť sa používala v domácnosti, ako, lebo sa mliela, sa pamätám, boli tie ručné mašiny, ako kukurica potom sa preosiala, tá múka sa používala aj pre chlieb, voľakedy robili aj piekli chlieb z toho a z toho hrubšieho, z toho, teraz je to ako grís, čo by sme povedali, varila sa mamaliga. Aj ešte sa robilo gerhenia, alebo neviem čo ešte, gerhenia máľa. Potom kukurica sa ešte využívala a varená, aj tu máme dneska varenú kukuricu, znamená biela kukurica, ktorá sa pestovala na šuľkách však a potom sa sušila, v zime sa varila a potom to bola ako pochuťka sa s makom, s cukrom, kto ako chcel jedol. Robili sa pukance, to je zase iná vrstva kukurice, čo ešte sme varila sa zelená na šuľkách na jar, keď prvá počala, taká nám bola sladká. Ale aj si opekali na paličkách. Teraz robím gerhenia, lebo to sa rozlišuje. Gerhenia aj máľa sa rozlišujú. I jedno je len z múky a jedno je s grísom, totiž to dneska sa to volá palenta. Troštičku sa to dostáva, potom sa to pečie, voľa kedy sa to pieklo v starých peciach. A hneď to ráno gazdina to urobila. No a teraz my to robíme ako pochúčku, takže na tom si potom pochúčime, sadneme a môžeme si to podávať aj s čajom. Čo všetko potrebujeme? Potrebujeme hlavný diel je patelatka, potom dávame troštičku vody, dávame za dve takietoka múky kukuričnej, aby to bol tiež základ, že by sa poviazala tá patelatka. A potom dávame kukuričný grís, čiže teraz sa to volá palenta. Aj dávame za dve lyžičky masti, aj trošku cukra, ak chceme cukrovú. Niekto nedáva cukor, tak dáva len troštičku soli, aby to bolo slanvo. Takže z toho používame takto, potom sa to vyleje na čapšu a pečie sa. Koľko dlho? Závisí od toho, musíme vidieť, aká nám je rúra zohriata. Voľakedy v peci sa to pieklo asi 30 minút,
25 do 30 minút. Teraz závisí od toho, koľko je. Dve lyžičky masti dodaj sem, prosím ťa. Tak. Aby sme to poviazali, pomiešali a potom si to dáme do rúry, vysypeme to. Musíme vidieť, troštičku necháme, aby to odýchlo, aby si upili všetky tie, čo sme dali. Aj múka, aj grís, lebo múku dávam, ako som povedala, len za dve lyžičky a najviac je tu grísu. Takže a k tomu sa dodáva aj soda bikarbóna. Voľa, kedy sa dávala soda bikarbóna, jedával sa pecilný prášok, ale takto, aby to troštičku aj držalo a nakyslo. Znamená, to je bez vajec. Toto je gerheňa. Vy ste mi povedali, že skôr gerheňa a máľa, jedno bolo pre mladých, druhé pre starších. Áno, toto je pre mladších, hoci aj my máme veľa rokov. A pre starých, ktorí nemali zuby, bolo to máľa, pretože sa to robilo len z múky, čiže kukuričnej múky, pretože ľudia nemali zuby a aby im to nezabehlo, tak si to zalievali obyčajne s čajom, s vodou. Ešte muži si to zalievali aj s pálenkou, takže takto ka mali raňajky. Aj dnes sa kukurica ako aj kukuričná múka používa v kuchyni pre rozličné jedlá, no voľakedy sa prakticky využívali všetky časti rastliny na mnohé spôsoby, tak pre jedlo ako aj pre bývanie. Z kukuričia, z tých bíľov, to sa používali, bíle sa, to sa sekalo v jesen, dávalo sa statku, a tie zetke, čo ostali, to čo oni obrstili, statok obrstil, tie zetke sa potom používali na kúrenie peci, vykurovala sa pec. Potom sme chodilo sa zbierať tieto koštrnge, aj to sa používalo na kúrenie peci. Znamená, všetko, čo sa dalo, sa využilo z tej kukurici. No, a listy sa ešte, keď sa lámalo, napríklad, lebo sa tedy donášala kukurica domov, naveky tam ostali tie to šúpolia, to sa pekne pozberalo, dalo sa čistvo na stranu a potom sa plnili slamače s tým líšim a na tom sa veľmi dobre spalo. Medzi obľúbené kysnuté múčniky určite patria šúšťovníky. Zaujímavé tvarom, mekké a sladké, vydaria sa so správnym receptom. Pol litre mlieka, jeden kvásac, za dve lyžičke cukra a mláko mlieko, že by bolo, aby vyšiel kvásac, a potom sa miesia, znamená troška, ja to nemerám, ja od oka, čo by vravili naši, položím, no aj troška soľ, aj troška olej dám, aj dobre vymiesím. E keď sa ich dobre, vymiesia, podelím ich na lokšičke, to obyčajne dve budú. Lokšičke, aj potom ich to nahanak troška si odýchne cesto, začiaľ si vymieša masť, keľko máš lokšičkov, telko masti, tak zaplnie lyžičke, aj položím žltok do tej masti, vytrepem, keď to cesto sa odpustilo, dám si obrus, na ten obrus rozťahnem to tak trocha cesto, aj pomažem ho s tým, tou masťou, jednu lyžičku masti. A potom ho zošúľam s týmto, rozťahnem ho, keľko sa dá, aj z obrusom ho tak zrolam, zošúľam, tak na hrúbky tohto. A potom si urobím tak, oceknem, veznem paličku, aj motám. Namotávam, potom oceknem, prichystám si cukor do nádobe a potom ich po cukre aj skladám na ťapšu, ktorú si troška namažeme masťou. A potom ešte troška pokysnú a dáme piesť. Keď zarozavejú také, aj potom sa hotovie. Upečú sa. Tak jedno 10-15 minút, myslím, stačí na 200 stupňov obyčajne. Pečieme. To sa už sama si prispôsobí žena, ktorá závisí, ako robí rerňa. Pomenovanie dostali kvôli tyčinkám, na ktorých sa pečú, a tie si možno pripraviť každoročne alebo používať, kým trvajú tie staré, až pokým nezhoria, vysvetlili ženy s úsmevom. Tu ešte keď sa láme, napríklad už potom z tej bíly hore tu, kde je metlička, tie dolná časť sa ocekne a potom si ženy pripravia také paličky, to sa im ako modli na nakrúcanie šušťovníkov, ktoré sú veľmi chutné však, tak to sa za to aj volajú šušťovníke, lebo je to zo šušťa tá modla. V
V domácnosti bolo ešte mnoho spôsobov pre použitie všetkých častí kukurice. Zo šúpolia sa v jednotlivých častiach Vojvodiny robia suveníry. So šúľkami sa vykurovalo, ale v nedostatku hračiek v minulosti pre hru bola potrebná iba kreativita a suché šúľky. Apko mi robili zo šúľka, keď sa omrvila kukurica. Potom nám robili, sme skladali tak na štyri tieto poschodia okolo dookola ako čardák. A keď sa omrvila tá z toho šuľka, mamika robili bábku, nám robili bábiky, tak aj sami je už, keď sme boli väčšie, sme si potom handričky sme si vypýtali a sme si robili bábiky. Tak znamená, bolo to aj pre hračky, aj mohlo sa však, a tie šuľky sa zase používali na kúrenie, vykurovanie. Robila som bábiku, voľa keď ako deti sme sa hrali tak. Toto sa dva šuľky. Toto je jej telo čak a toto sú ruky. Tak sa je sukničku, je to splátna. To sme všetko si tak vymysleli. Ručník, vykreslili jej oči, ústa, no všetko. Je to podoba sa na babiku, tak sme sa hrali voľakedy. Ja si spomínam, že mi skôr, keď som ja bola malá, ukazovala stará mama aj mama, že vlastne takto z tohto šuľka sa môže urobiť bábika a potom tie vlásky sa vlastne môžu položiť aj ako vlasy bábike. Robili sme aj tak, že sme tie vlásky sme urobili z tohto, ako sa volá? Šupolia. No, to sme urobili sme jej hlavu a potom sme na to jej uplietli z tých vláskov od kukurici, sme jej vrkočíke tak uplietli, aj to sme aj tak. No teraz som to nemala, ale aj tak sme, ja som urobila, aby mala ručník za viazanie. Eto, aká je pekná. V detskom veku kukurica však predstavovala aj dôležitý výchovný prostriedok. Aj sme kľačali na kukurici. Voľaču zaparatovali a neboli byty a do kúta, alebo do korpe kukuricu. A to sme si mysleli, tak doniesť palášu z čardáku a potom kľačíš tam na kukurici. A baš nebolo dobre kľačať. V Starej Pazove máme veľa šikovných maliarov, aj sochárov, fotografov, všeobecne výtvarných umelcov, aj tých starších, skúsenejších, aj mladé talenty. Jednou z možností, kde môžu prezentovať svoje práce, je práve Galéria Mira Brdka, ktorá sídli na Svetosávskej ulici 27. Galéria má veľké okná, cez ktoré okoloidúci môžu nahliadnuť a vidia vystavené diela. My sme s kamerou nakúkli priamo do galérie a vyzvedali sme, aká výstava aktuálne prebieha. Pred pár dňami sa v galérii Mira Brdka otvárala jedna zaujímavá výstava a tí z vás, ktorí sa tu nemohli dostať alebo na to zabudli na tú vernisáž, tak sa teraz prostredníctvom našej kamery môžete na všetky tieto obrazy popozerať. A okrem toho, že obrazy uvidíte, tak o nich budete aj niečo počuť a porozpráva nám o tom Marian Karavla. Marian, prosím vás, najprv nám predstavte bližšie autorku. Kto je to, odkiaľ je a chodila aj na nejakú výtvarnú školu? Áno, tak ide o autorku Mariu Gužvicu, ona je pôvodom tu z Novej Pazove, ale teraz žije v Zemuni. Ona vystavovala v 2014. roku už tu nas galeriji, teda pozname ju, pozname troška inu jej prácu. Toto je niečo nové, ako aj pre nju, tak aj pre nas tu, čo sme už poznavali jej prácu doterajšiu. Ide teda o akvarel, o ženský akt, figurácia. Je to figurácia, ktorá niekedy aj na tých starých prác, ktoré ona robila pred niekoľkými rokami, teda teraz ide o ženský akt, figuráciu robená v technike akvarel. Veľmi ťažká technika, jedna z najťažších technik, čo sa týka výtvarného umenia. Prečo si myslíte, že je to jedna z najťažších technik? Robí sa o tom, že keď sa ide o vrstvy, znamená, každá sa suší. Každá ide od najsvetlejšej aj najtmavšej farby. Znamená, tá dolná vrstva sa suší, potom ide nová vrstva, potom ďalšia vrstva, až do tej tmavej. Tam potom sa nemá čo zopakovať. Znamená, jak vypadne, tak zostáva. A keby sa návštevníci rozhodli prísť tuto do galérie, koľko obrazov si môžu pozrieť a aká je tu, čo sa farieb týka? Lebo vidím, že tu prevládajú isté škály farieb. Je to 11 prác.
Ako ću se mušali povedal, to je tehnika akvarel, alebo vodova farba, roznih formatov, máme aj 70x90, aj máme jeden tu obraz, to je akryl na plátne, to je tento šedý za nami. Čo sa týka farebnosti, je to taká fialová, troška nejaká... Ja by som to povedala, že také sivkasté, aj čierne. Sivkasto, čierne, fialové. Neviem, či je toto vhodná otázka, ale predsa sa opýtam, keď sa môj 11-ročný syn dozvedel, na akú výstavu idem, aké obrazy tu budú, tak povedal, že aj on chce ísť. Je toto výstava vhodná aj pre deti? Tak ja by som povedal, že áno, lebo pred nami je čo volajú príroda, nie? Ním to voľaké explicitné tu momenty, bude by sa voľaké, je to taká bláha povedať erotika, ale nič ďalej, nič viac. A ešte ma zaujíma autorka, maliarka. Ona je ktorá veková generácia? To je nejaká mladšia, staršia pani a je možno aj členkou nejakých združení? Je, ona je členka združení výtvarníkov Novej Pazove a aj združenia výtvarných umelcov Srbska. Zakončila priemyselnú akadémiu v Cetine, znamená Čiernej hore, a magisterské štúdium zakončila tu na Velehrade. Okrem maľby aj kresby zaoberá sa aj scenografiou, teda jej magisterské práce sa týkali práve scenografie, znamená divadelnej scenografie aj filmovej scenografie. Táto výstava dokedy potrvá a čo potom ďalej plánujete? Táto výstava potrvá do konca mesiaca, znamená v decembri máme už voľa, kde ste to aj týchto programov počuli, že ide o 60 rokov strediska pre kultúru, bude tá oslava v decembri, polovicom decembra, ale všetko záleží od zdravotnej situácie. Máme v pláne 7. decembra výstavu staropazovských výtvarníkov, akademických umelcov, len nie zo Starej Pazove, ale aj z druhých osad, ktorí zakončili buď priemyselnú alebo výtvarnú akadémiu, tak by sa tu možno zúčastnilo jedno 15 autori. To máme v pláne, ako som už povedal, ale budeme vidieť, aká zdravotná situácia bude. Ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas, za rozhovor a všetkých divákov pozývame do galérie Mira Brdka. Už v úvode som spomenula, že nám na adventnom venci horí prvá sviečka, pretože práve dnes je prvá adventná nedeľa. No nemusí byť veniec, práve veniec. Vidíte, že my máme túto ozdobu urobenú na veľkej plitkej sklenenej podložke. Môže to byť tanier alebo aj menšia tácka. A konkrétne túto dekoráciu nám pripravilo kvetinárstvo Sympatia. A podobný veniec alebo inú zimnú ozdobu na stôl alebo na dvere si môžete urobiť aj vy sami doma. Ako? Ostaňte s nami a dozviete sa viac. My sme sa presunuli do iného štúdia, pretože tu máme väčší stôl a viac priestoru a témou teda budú všelijaké novoročné, zimné či vianočné ozdôbky buď na stôl alebo na dvere. Poviem vám pravdu, pôvodný plán bol taký, že navštívime doma v súkromí niektorú zo šikovných staropazovčaniek, ktoré sa výrobe takýchto ozdôb venujú profesionálnejšie, ale bohužiaľ je tá korona a nemohli sme ísť do súkromia na návštevu, preto som takto zaimprovizovala. Chcela by som ešte na úvod povedať, že ak chcete mať doma krásne ozdoby, či už na dvere alebo na stôl, môžete si ich kúpiť hotové. Tu v Starej Pazove sa to dá napríklad v nejakom papierníctve, kde predávajú aj takýto tovar, alebo v čínskych obchodoch sa dajú kúpiť hotové, alebo smerom na autobusovú stanicu je jeden novo otvorený obchod, kde majú veľmi pekné dekorácie. Alebo si hotové môžete kúpiť priamo u šikovných staropazovčaniek, ktoré to sami handmade vyrábajú a nájdete ich buď na Facebooku alebo na Instagrame. Alebo si takéto môžete urobiť aj sami doma. A poviem vám pravdu, k tomu potrebujete veľmi málo materiálu, nie je to nič drahé, ale potrebujete k tomu celkom dosť kreativity, tvorivosti a trpezlivosti. Najskôr by som ukázala takýto veniec, ktorý sa dá zavesiť na dvere. Konkrétne tento veniec robilo 8-ročné dieťa. Základ venca je styropor, teda polystyren, ktorý je obalený do tohto zeleného. A potom, čo sa doma našlo, nejaké staré ozdôbky, ktoré sa týkajú zimy, Vianoc, tak to sa tu nalepilo takouto silikonovou pištoľou.
Takže toto robilo 8-ročné dieťa a visí to na dverách v detskej izbe. Podobný venček, ktorý tiež robilo dieťa, ale je takýto prútený, robilo trošku staršie dieťa a postup bol rovnaký. Na starý venček, ktorý už nemal žiadne využitie, sa nalepili všelijaké staré ozdoby, ktoré sa už v domácnosti nepotrebovali a bolo to škoda vyhodiť do koša. Takže ďalšie dieťatko sa s tým vyhralo a teraz to opäť visí na stene v detskej izbe. A potom, čo sa týka prúteného venca, mám tu na ukážku a jeden taký profesionálnejší, ktorý je z Bratislavy a robila ho profesionálna kvetinárka a predáva to cez Instagram. To už je vidno, že to je krásna práca, taká precíznejšia. Ale ak máte všelijaké drobné ozdôbky a ak máte kreativitu a nápady, ktoré sa dajú čerpať na internete, tak si myslím, že aj sami si môžete spraviť takýto veniec. Tento konkrétne visí u niekoho doma na dverách. No a nie je veniec ako veniec, nemusí to byť veniec. Ja som vymyslela, že si dneska ukážeme veľmi lacnú záležitosť a myslím si, že výsledok bude pekný a zaujímavý. Budeme si robiť takúto ozdobu na stôl. Pozrite sa, čo je toto. Obyčajný starý tanier, na ktorý sme si lepiacou pištoľou nalepili takýto základ na aranžovanie. Ale ako som neskôr zistila, keď som začala lepiť tieto živé vetvičky okolo, tento základ tam ani nemusí byť. Pretože keď na tanier, priamo na tanier nalepíme tieto vetvičky, potom ďalšie vetvičky nemusíme zapichovať do tohto základu, ale môžeme ich jednoducho vsúvať pomedzi vetvičky, ktoré sú napevno nalepené na tanier. Takže ak dovolíte, ja teraz trošku budem tvoriť a vy si to doma môžete urobiť podľa svojej fantázie, podľa svojich materiálov, ktoré nájdete či už v šope, na povale alebo kade tade. A ja tu mám takýto svietnik so sviečkou, potom som našla nejakú figurku, ktorú už nepotrebujem, samozrejme staré gule všelijaké. A dokonca našla som aj takýto kvietok, mne sa veľmi páči. Vianoce to nemusí byť iba o šiškách a hviezdičkách, ale kľudne to môžu byť aj umelé kvietky. Takže ja sa pustím do práce. Keď sa povie stará Pázová, učiteľka hudby, kantorka, dirigentka, iste už viete, o aké meno ide. Navštívili sme pani Annu Ďurdevičovú u nej doma, veľmi príjemne sme sa porozprávali a po tejto návšteve som mala v sebe taký krásny pocit, pretože pani Ďurdevičová je milá, prívetivá, skromná, múdra žena a myslím, že si to nemyslím len ja, ale aj mnohí, ktorí ju osobne poznajú. Pracovné povinnosti nás priviedli k pani Anne Ďurdevičovej, ktorá nás prijala vo svojom súkromí, za čo ďakujeme. Keď sa povie Anna Ďurdevičová, myslím, že všetci staropazovčania si vybavia. Dirigentka, učiteľka hudby, zbor Tília. Ako ste sa vlastne vy dostali k hudbe? U nás v domácnosti sme boli 3 deti. Aj to bolo ako bolo samozrejme. Že sme všetci traja chodili do hudobnej školy, všetci sme chodili na gymnastiku. To vôbec o tom nebol rozhovor, to bolo niečo samozrejme. Brat a ja sme aj pokračovali, aj do strednej hudobnej školy, aj sme obidva zakončili aj prvý stupeň hudobnej akadémie. On hral na violíne a ja som na klavíre a sestra po nižšej hudobnej škole sa usmernila na laboranta. Aj to jej bolo povolanie. Takže od detstva sme my všetci traja boli zapojení do tej hudobnej školy. Aj to možno najviac na nás vplýval otec, ktorý bol amatér, ale vedel hrať aj na husli, aj na mandolíne, aj na tamburíci. Aj sme my všetky tie hudobné nástroje mali doma. Aj na veky sa v dome aj hralo, aj spievalo. Takže aj to povolanie moje pravdepodobne, že vyriaslo z detstva.
A keď ste skončili tú hudobnú školu, kde ste potom pracovali a ako ďalej ste sa hudbe venovali? Keďže sme boli traja, rodičia nemali možnosť nás všetkých troch poslať na štúdie. A ja som sa dozvedela, že v Pazove načím odborný učiteľ hudobnej kultúry a vtedy hudobníkov bolo menej. Takže sme sa mohli už so strednou školou zamestnať. Tak som sa ja hneď po strednej škole zamestnala v Starej Pazove, aby mi bol Belehrad blízo, aby som mohla pokračovať hudobnú akadémiu. Vtedy bol direktor školy Čmelíkovej Jan Majo, tiež predo mňou on bol učiteľ hudobnej kultúry. Takže mi vyšli v ústrety, všetky hodiny mi zhrnuli od pondelka do štvrtka a potom piatok aj sobota, aj nedeľa mi zostala pre akadémiu, tak som mala výhodu. Aj som zostala, aj do konca, do výslužby len v Starej Pazove v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. To je základná škola. A ako ste sa potom dostali k evanjelickej cirkvi, lebo viem, že tam máte zbor, aj dirigentkou ste? Už keď som mala ísť do výslužby, tak som si rozmýšľala, čo si ja teraz počnem, keď nemám ani chóra, ani orchestra, ani žiakov. Tak som odišla pána farárovi Andrášikovi, vtedy bol pán farár Andrášik, a som sa ponúkla čím na čím kantor. Aj pán farár ma prijal, nech sa vymieňame s pánom Gíregom, raz on, raz ja. To trvalo niekoľko mesecí, koľko mi aj bolo potrebné, aby som videla a spoznala túto hudbu, lebo som o tom nevedela nič. Ale čo som ešte zistila, že sa ani nespievajú piesne podľa spevníka, ale Pazovčania mali svoj nápev. Takže darmo som ja mala noty a evanjelický spevník, keď sa to na iný spôsob spievalo, tak mi to dobre prišlo, ten úvod, keď som nehrala stále, aby som spoznala, urobila výmeny, videla, ktoré pesničky môžem hrať. Aj tak postupne som sa do toho jednoducho od počiatku počala učiť, aj naučila. A tak to trvalo s tým, že kým bol pán farár Andrášik farár, sme založili aj cirkevný spevok. A ešte do dnes spevokol trvá a teraz je kantorom už pán Kadlečík, keď som skrz zdravotných príčin znemožnená v tom pokračovať. A viem, že s tým zborom, s tým chórom ste okrem Starej Pazovy vystupovali aj kade, tade, boli ste aj v zahraničí, chodili ste po rôznych festivaloch. Vedeli by ste možno taký nejaký jeden najkrajší zážitok alebo najväčší úspech spomenúť? Viete čo, všetky tie naše vystúpenia sú zážitky, jedinečné. Počujeme mimoriadne zbory, vymeníme si partitúry, tam sme ako na semináre prítomní, vidíme, na ktorej sme úrovni, na veky si cieľ dáme trošku náročnejší, zaujímavejší. Takže ja nemôžem povedať, kde nám bolo najkrajšie, lebo to nám mnoho znamená. Tie stretnutia, druženia, sme priatelia až dnes. No môžem vám povedať, že najviac sme sa priprávali, keď sme prvýkrát mali vystúpenia Banskej Bystrici na festivále Viliama Figuša Bystrého. Vtedy sme len 6 mesací trvali ako zbor. Ešte sme nemali bohatú literatúru. Vtedy sme sa toľko priprávali, možno každý deň sme mali skúšky. Aj ďakujúc tomu sme my dosiahli voľakú úroveň, na ktorej sa snažíme aj zostať, aj pokročiť aj ďalej. Lebo aj naďalej tohto roku bola výnimka. Nemohli sme nikde cestovať skrz tohto, z tejto pandémii, ktorá sa stala. Ale každoročne účinkujeme, kdekoľvek nás volajú. A za teraz sme spievali
aj v Novom Sade v synagógi, v Belehrade na Kolárci. Spievali sme v múzeume v Novom Sade. Každý druhý rok chodíme na festival amatérskych vojvodinských chorov do Rúme. Máme aj obsadené strieborné a bronzové a jednu striebornú sošku. Takže všetko to spolu nám veľmi mnoho znamená a na tých cestách sa my veľmi dobre cítime. Bez ohľadu, že to behom 2-3 dní, niekedy máme aj 5 koncertov, nám to nezavadzia. Sa vrátime osviežení, šťastní a s vôľou znovu nové pracovať. Tak to sa veľmi pekne počúva, také zážitky a určite máte veľa zážitkov aj skúseností. Ale potom v jari 2020 prišla tá korona, ktorá nepríjemne prekvapila celý svet. Ako od jari, keď je tu tá korona, ako vyzeral ten váš hudobný život? Mali ste nejaké aktivity, stretávali ste sa, či vôbec všetko ste presekli? Stretávali sme sa, keď bolo potrebné. Napríklad v kostole, keď sa zaznamenávalo 250 rokov príchodu Slovákov na toto územie. Vtedy sme vystúpili, ale s programom, ktorý sme už mali. Prichystaný, tak nám skúšky, možno len jedna, lebo dve skúšky boli potrebné. Aj vtedy to nebolo v takomto množstve, ako sa tu teraz tá choroba prejavila. Ale v tejto situácii som rozmýšľala aj o tom, že by som možno z toho zboru, alebo z mnohých spevákov, ktorí sú už aj bývalí, lebo speváci sa menia, noví prichádzajú, starí z rôznorodných príčin odchádzajú, aby som vybrala takmer jedno šiestich solistov, aby sme vystupovali ako ansambl, vlastne ako skupina, ak nemôžeme ako zbor. Aj o tom som rozmýšľala, lebo chýbe nám to všetkým. Aj speváci mňa volajú, aj ja ich volám, aj nám ten spev chýbe, tie cesty, zážitky, žarty. Aj všetko sme si delili, aj radosť, aj... Takže to nám v živote chýbe. Tak teraz, čo bude do budúca, neviem, ale máme v pláne mnoho toho. Pravdepodobne, že sa nám to uskutoční. Dobre, verím, dúfam, že to tak aj bude. A ešte mi povedzte, vy ste teraz v dôchodku. Ako strávite tieto jesenné dni? Čo rada robíte? Čo vás teší? A viete čo, teraz som už veľmi usporená. Takže to, čo som ja voľa kedy mohla narýchlo urobiť, teraz tu ide pomaly. Ale ešte vždy som aktívna. Do zahrade nemôžem chodiť. Takže na pomoci sú mi synovia. A čo robím najradšej? Prečo som nikdy nemala času. Počúvam klasickú hudbu. Teraz je nový kanál klasickej hudbe, alebo raz také mám. Už som vynašla kanály, kde sa po celé dni reprodukujú alebo zborové skladby, alebo instrumentálne, orchestrálne. Takže to najviac počúvam. Aj potom mám aj plány, hneď si to predstavujem, čo by sme my z toho mohli. Aj tak, jednoducho, na čo som času nemala, teraz si nájde. A trošku sa stretávate aj s vašou, to je vaša pravnučka, ktorá má 4 mesiace? To je vnúčok. Á, pardon. Nie, nie, ja, moji synovia sú už v dospelom roku, aj pozde sa oženil Borko, to mi je vnúča prvé. Vnúča, už takže by som vnúča, ktorá rokoch, má 4 mesiace. Po toľkých rokoch by som mohla mať pravnúča, ale tak sa stalo. A stretávate sa s ním občas? Áno, chodia oni ko mne a som rád. Nech sú šťastní aj nech deti rastú. Nech majú rodičia radosť aj spolu, jasný. Dobre, tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si pre nás našli čas, že ste nás prijali vo vašom súkromí a želám vám ešte veľa, veľa dní plných zdravia, spokojnosti a nech sa vám splnia ešte mnohé vaše túžby a plány. Ďakujem.
V následujúcej štvrťhodinke si môžete vypočuť slová z úst nášho staropazovského evanjelického farára Igora Feldyho, ktorý v úvode povie zo pár slov na tému aktuálnej situácie s koronavírusom, veľmi pekné povzbudenie a aj osobné vyznanie a potom s veselším dýchom prejde na tému prvej adventnej nedele, ktorá ohlasuje začiatok nového cirkevného roka. Pán farár zo starej zmluvy prečíta proroctvo Jeremiášovo, tak vám želáme príjemné počúvanie duchovného slova. Milí naši diváci, srdečne vás zdravím pri sledovaní relácie Hrad prepevný. Verím, že ste dobre v týchto ťažkých okolnostiach, v ktorých sa nachádzame, ktorí možno ste nemocní, alebo aj tí, ktorí ste spútaní k svojim nemocničným lôžkám, alebo starší. Chcem vás pozdraviť slovami Pána Ježiša Krista, ktorý nám zasľúbil, že aj hľa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. Cez Ducha Svätého on je prítomný v svojej cirkvi, ale prítomný je so všetkými tými, ktorí v neho dúfajú. Prajem vám preto toto povzbudenie, aby ste vedeli, že aj keď možno vaši drahí nemôžu byť pri vás, tak ako v minulosti, aj sám to prežívam, keď navštívim svoju matku a uvedomujem si, že by sme sa nesmeli objať, poboskať na líce, kvôli tomu, že nie sme si istí, či niekto nemá túto chorobu a znáša to na nohách. Jednoducho, ako Biblia nám hovorí u kazateľa, že všetko má svoj čas. Je aj čas objímania, aj čas vyhýbať sa objímaniu. Teraz sme znova v takej situácii, keď by sme naozaj mali mať dištancu jedni od druhých, ale nie dištancu lásky, nie dištancu modlitieb jedni pre druhých láskavého pohľadu a povzbudenia, ale dištancu dotykov, dištancu toho, aby sme náhodou niekoho touto chorobou neinfikovali, nevediať, že my sami to možno máme a nesieme to okej na nohách. Tak sa deje aj v našej cirkvi, všetko podľa predpisov, aj služby Božie mávame, budeme tak mávať aj, ak Pán Boh dá, biblické hodiny, rané modlitby mávame každý útorok a piatok o 8. hodine, neprestávame sa modliť, aby Pán Boh sa zmiloval nad nami, lebo predsa viete, Pán Boh je nad všetkým. Všetko je len z Jeho dopustenia. Aj keď možno niekto zlý na nejaký spôsob nám toto spôsobil, možno aj my sme si vinní, to už len Pán Boh vie, ale predsa Pán Boh je nad všetkým a On nás ochráni, On bude s nami a ak by prišlo aj ťažšie, On nás neopustí. Lebo všetky veci slúžia na dobro tým, ktorí sú v Kristu Ježišovi. Teda, aj keď v kostole mávame služby Božie, o mnoho menej ľudí chodí, ale sme tam ochránení všetci. Rúška na dištanci 4 štvorcové metre, dezinfekcia pri vchode, pri východe. Teda, ktorý môžete, slobodne prídite aj do kostola. Nesmieme mať tam viacej ľudí, aby tá vzdialenosť bola dodržaná, teda aby sa to nestalo, ale to už verím, že ani nebude, lebo kostol nám je dosť veľký, aby ste mnohí prišli. A dnes? Dnes je prvá nedeľa. Prvá nedeľa cirkevného roka. Tak dovolte mi, aby som vás zagratuloval k novému roku. Tomu cirkevnému novému roku. A pozdravím vás textom zo starej zmluvy, ktorý je práve predvídaný na vysvetlenie a čítanie v tento prvý deň alebo prvú nedeľu nového cirkevného roka. Je to z proroctva Jeremiášovho, teda ak si nalistujeme starú zmluvu, tam je aj zoznam prorokov, medzi nimi je aj Jeremiáš. A prečítame z 23. kapitoly od 5. do verša 8. mene Pánovom takto Dávidov potomok. Hľa, prídu dni, znie výrok Hospodinov, že vzbudím Dávidovi spravodlivý výhonok. Bude panovať ako kráľ, bude si múdro počínať a v krajine bude konať podľa práva. Za jeho dní Júda dosiahne spásu, Izrael bude bývať bezpečí. Toto je meno, ktorým sa budú volať. Hospodin je naša spravodlivosť.
Preto hľa blíži sa čas, nie výrok Hospodina. Keď už nebudú hovoriť, akože žije Hospodin, ktorý vyviedol synov Izraela z Egypta. Ale akože žije Hospodin, ktorý vyviedol a priviedol potomstvo Izraelovho domu zo severnej krajiny a zo všetkých krajín, do ktorých ich rozohnal, vrátia sa do vlastnej krajiny. Amen. Toľko je slov a s pomocou Božou sa dnes mene nášho Boha a v deň, keď sme sústredení na Božie slovo v Pánov deň, deň skriesenia nášho Spasiteľa Ježiša Krista, sa zamyslíme nad týmito slovami. Ako sme už povedali, čítali sme z textu proroctva. Je to prorok Jeremiáš a on prorokuje v mene Hospodinovom o dni a o dňoch, ktoré prídu, keď zbudí jeden spravodlivý výhonok, ktorý bude panovať ako kráľ a bude múdro si počínať. Čo by to mohlo byť? Teraz mnohí verím vo vašich záhradách a taktiež aj vo viniciach alebo v ovocných sadoch nejaké práce robíte. Možno tam aj sadíte semienka, aby vyrástli. A taktiež očakávate, že z tých semien vyjde výhonok. Alebo čo sa ešte deje, keď napríklad odpílime nejaký strom? Ja to veľmi dobre poznám, najmä povedzme si orech. Keď sa odpíli, ostane len peň, ale časom z toho pňa začínajú rásť tzv. Výhonky. A mnohé časom aj sú mocné, ak necháme, aby vyrástli. A teraz tu obrazne hovorené, Jeremiáš chce nám povedať, že líder, spravodlivý, pravý kráľ v Izraeli ako taký už nie je. Taký, ktorý byl naozaj bol podľa srdca Hospodinovho. Ale vraj vyrastie po Dávidovi, ako potomok Dávida, izraelského slávneho kráľa. Jeden výhonok, ktorý bude naozaj panovať ako kráľ. A bude si múdro počínať. Všetko bude konať podľa práva. Tento výhonok pre nás veriacich novej zmluvy je Pán Ježiš Kristus. On je naozaj potomok Dávida. Vieme, že podľa tuzemských rodičov je z toho kráľovského rodu. Krásne spievame aj na Vianoce z rodu kráľovského. Ťa vítame a podobne. Ale jeho Otec nebeský je Boh. Teda po matky je z týchto rodov a kráľovských, ale po Otcovi Pán Ježiš Kristus je nad všetkých. Je Bohočlovek. Je ten, ktorý v jeho osobe prišiel medzi nás, náš Stvoriteľ, náš Vykupiteľ a náš Posvetiteľ, trojediný Boh, ktorý sa na Ježišovi Kristovi stal zjavným. A on si múdro počínal. Vždy. Jeho slova majú moc až dodnes. Nenapísal ani jeho knihu, ale o ňom bolo napísaných viacero kníh ako o hoci ktorom druhom človeku, ktorý žil na tejto zemi. Lebo o ňom môžeme povedať, že bol aj človek, lebo 100% bol človek. Jedine bol bez riechu. A na druhej strane je Boh v ľudskom tele. Čo sa ďalej tu na prorokuje? Hovorí sa, že on bude konať podľa práva. Viete, spravodlivosť, právo veľmi chýbe na tomto svete. A on sa predsa drží týchto princípov, hoci čoho a čo by ho to stálo. Je smutné konštatovať, že takýto človek, ktorý naozaj žil podľa práva, ako Pán Ježiš Kristus, na konci končí ukrižovaním a smrťou. Tento svet ako keby neprijímal tú najväčšiu spravodlivosť, vyjadrenú aj v láske, ktorou Pán Ježiš žil. A vždy pristupoval k tým posledným, k tým, ktorých iní odhadzovali
a našli si vždy svoje pravne dôvody, prečo by sa im nevenovali, prečo by im nepomohli. Ale Pán Ježiš išiel za každým človekom. On v každom videl hodnotu, videl svoje dieťa. Ako aj dnes. Aj dnes Pán Ježiš chce vojsť do tvojho života, do každej oblasti života každého jedného z nás. Nie preto, že by potreboval panovať, ale preto, lebo On nás stvorilo najlepšie vie, čo potrebujeme a ako žiť víťazný život aj uprostred nespravodlivosti. On trpel, aby sme my nemuseli tak veľmi trpieť, ale aby aj naše utrpenie bolo ľahšie, keď sa pozrieme vo viere na Jeho kríž. Za Jeho dní Júda dosiahne spásu, Izrael bude bývať bezpečí. Očakáva sa kráľovanie tohto nášho kráľa, Pána Ježiša Krista. Teraz niekto môže povedať, a najmä židovskí vodcovia, ktorí ešte dodnes neprijali Ježiša ako Mesiáša, aj keď veríme, že keď druhýkrát príde, ho príjmu, hovoria vždy, že ale Ježiš Kristus nedosiahol to, že by bola tá spravodlivá vláda kráľa Mesiáša dosiahnutá v Izraeli, v Júdsku. Vieme, že oni mali takéto očakávania. O tom nám hovorí Kvetná nedeľa. Keď chádzal do Jeruzalema, tak volali Hosana, synovi Dávidomu, sláva nášmu kráľovi, vítali ho, lebo mysleli si, že keď Ježiš Kristus vôjde do Jeruzalema, konečne urobí pokoj na svete. Konečne bude spravodlivosť na tejto zemi. Ale neuvedomovali si, že jeho prvý príchod je preto, aby zomrel za nás na dreve kríža. Aby zaplatil tú spravodlivosť vykúpenia pre nás všetkých. Lebo my sami nie sme hodní. Nie sme už možnosti sa vymaniť, vyslobodiť z tohto padlého sveta, ktorý ide k zániku, aj keď aj naďalej zostáva predmet Božej lásky a zostáva Boží tento svet. Ale Ježiš Kristus v svojom prvom príchode aspoň dve najdôležitejšie veci učinil. Priniesol nám nové učenie, nový zákon, naplnenie starého zákona v zákone lásky. A na druhej strane spečatil svojou krvou na dreve kríža túto zmluvu v novej zmluvi, teda obetoval sám seba, dal svoj život za nás a tam na dreve kríža vyhlásil dokonané, je zakončené dielo spasenia. A kto prijíma túto obeť, túto najväčšiu lásku, ten sa znovu zrodzuje pre niečo, čo príde. A teraz odpovedáme tým našim židovským ľuďom, ktorí nemôžu pochopiť, že Pán Ježiš je kráľ, že ako on splnil, keď nesplnil na tejto zemi kráľovňa nie večné. Nesplnil, ale splní ešte. Ešte nie je celkom misia Pána Ježiša pre túto zem zakončená. Na dielo spasenia povedal dokonané. To je zakončené. Každý vierou v Neho, cez pokánie, odpustenie svojich hriechov, príjma Ducha Svätého, zažíva nový život a je prichystaný pre to nové kráľovanie, ktoré raz bude. A čo je to? No to je práve to, bratia a sestry, čomu nás vedie adventná doba. Že očakávame Jeho druhý príchod. Keď príde sláve a moci a povie dosť už týmto mocnárom tohto sveta, ktorí žiaľ konajú veľa zlých vecí, povie dosť všelijakým, ktorí vykoristujú masy ľudí, ktorí ich nemajú za nič a nemyslia len na svoje dobro. Dosť tým, ktorí znečišťujú prírodu a ničia všetko to a ľudia sa trápia, nemôžu čistý vzduch dýchať. Dosť všetkému zlu, dosť nespravodlivosti v súdoch, dosť tomu, že tí, ktorí zle konali, neboli potrestaní a na inom mieste sa trestajú tí, ktorí možno ani viny nie sú. Dosť všelijakému zlu a začína sa spravodlivá vláda, ktorá bude predchádzať súdu Božiemu. Pán Boh najprv bude súdiť a potom si zhromaždí tých, ktorí chceli v tejto vláde lásky žiť. Bratia a sestry, my čakáme ešte, že Pán Ježiš napraví všetky veci. To je ten jeho druhý advent, ten jeho druhý príchod.
A ďalej nám text hovorí, že jedno zo znamení toho bude, že Pán Boh zhromaždí si Izrael zo všetkých krajín, do ktorých rozohnal. Teda najmä zo severa. A keď tak geograficky pozrieme, tak naozaj najväčšia koncentrácia Izraela, národa starej zmluvy, bola severnejšie od Izraela, ale hovorí aj z iných krajín. A my vieme, že v 46. roku bol založený štát Izrael. A že akoby v našej dobe sa splňalo toto proroctvo, že až do dnešných dôb, a ak vy si nájdete, že máte aspoň jednu štvrtinu izraelských predkov, tak hneď dostávate pas izraelský, hneď sa za vás zabezpečia tam v Izraeli, aby vás pritiahli, aby ste tam sa presťahovali, aby ste tam žili. Edukáciu vám dajú, rýchle učenie za pár rokov ivridu, alebo hebrejského jazyka. Naozaj sa deje ten návrat Izraelcov, teda ľudu starej zmluvy do nielen Jeruzalema, ale vôbec do dnešného Izraela. Spĺňajú sa tieto slova. Čo je pre nás toto všetko znamená? Znamená to, že by sme boli trpezliví. Aby sme s veľkým očakávaním sa modlili, ako to novej zmluve nachádzame na jednom mieste, Maranata, čo po aramejsky znamená príď, Pane. Príď, Pane Ježiši. Aby nás Pán Boh zachoval od všetkého zlého, ale aby sme boli všetci prichystaní na to stretnutie s ním. Možno ani nepríde, kým sme živí na tejto zemi. Možno sa to udeje neskôršie. Ale jedno je pravdou. My sa s Pánom stretneme o veľmi krátku chvíľu. Veď vidíme, aký sme pominuteľní. O pár desiatok rokov, možno skôr, možno neskôr, my pred Neho si zastaneme. A sami, aký sme, neobstojíme. To nech je každému jasné. Nikto nemôže obstať a tie výhovorky, nikoho som nezabil, nič som zlé neurobil, hádam, ale Pán Boh príjme, nepomôže. Lebo Pán Ježiš hovorí, jeden pohľad žiadostivý a jedno slovo hnevlivé, urážujúce svojho brata, je to isté, ako je zabiť pred Pánom Bohom. A jedno nadarmo slovo povedané Bože, a to je veľký hriech, ktorý konáme mnohí, keď hovoríme Bože a to nemyslíme, druhé Božie prikázanie hovorí, nebudeš brať meno Božie nadarmo. Aby som nenapočítoval naše hriechy, jednoducho nikto z nás neobstojí taký, aký je pred Pánom Bohom. Lebo Boh je svätý a my sme nedokonali. Preto Pán Ježiš zomrel. Preto Pán Ježiš nám chce aj teraz dať rúcho svojej spravodlivosti na nás. Len treba uznať, že veríme v Neho, že Ho príjmame ako nášho spasiteľa a Mesiáša. Máme zomrieť sebe a dovoliť, aby Ježiš Kristus žil v našich srdciach, v našom živote, aby sme už nemali len našu vôľu, ale aby naša vôľa bola transformovaná do vôle Pána Ježiša Krista. Aby sme nežili už my, ale aby Kristus žil v nás. Pre naše dobro. Nie, aby sme seba stratili, ale práve, aby sme sa našli. Lebo Pán Ježiš hovorí, kto by stratil, hoci aj celý svet, všetko, aj svoju dušu, pre mňa nájde ten život. Bratia a sestry, na začiatku nového cirkevného roka prajem vám, tebe, milý brat, drahá sestra, aby si vo svojom srdci urobil predsavzatie nasledovať Pána Ježiša Krista. Aby si si zamiloval Jeho slovo. Aby si pomocou Ducha Svätého žil ten víťazný život, ktorý vedie do absolútnej vlády a panovania lásky v našom Pánovi Ježišovi Kristovi. Nech ťa Pán Boh k tomu povzbudí, pomôže, a kiež by sme všetci radosne žili a raz aj Pánovi prišli. Amen.
Dostali sme sa k záveru relácie a ešte by som chcela pripomenúť, že ak máte deti alebo vnúčatá, ktoré sa potešia z drobností, tak vymyslite a urobte pre ne a môžete aj spolu s nimi nejaký originálny adventný kalendár, na ktorom bude 24 vrecúšok, balíčkov, obáločiek. Do každého vrecúška sa zabalí jedna drobnosť, môže to byť kúsok ovocia alebo malá sladkosť, mini hračka alebo hoci aj lístoček s pekným odkazom a deti si od 1. decembra, čo je o chvíľočku, každý deň jedno vrecúško rozbalia, kým prídu k tomu poslednému, 24. budú tu Vianoce. Milí diváci, ďakujeme, že ste nás sledovali až do tejto chvíle. Dávajte na seba pozor, dopujte sa vitamínmi. Ja vyzdvihujem zázračné liečivé účinky zázvoru alebo ďumbiera. Čaj z čerstvého ďumbiera s citrónom a medom. To je v decembri najlepší nápoj. Ostaňte zdraví a želáme vám krásny zvyšok dňa.